Ujúkano pracuje ako správca budov v ústave pre duševne zaostalých. Za posledné roky určite netrpel nudou, predovšetkým nežil ako mních. Nároky on nemá veľké, môže byť tučná alebo malá. Večer si ju vezme k telke a potom hlavne aby dala nášho Karolskú ústavu. Aj keď nemá dobrú postavu, partnerku si určite vyberie. Žien je v ústave dostatok, na pondelok, stredu aj na piatok. Môže si užívať, až kým sa to nerie. Je veľmi pekná, aj keď sa stále smeje. Jediné, čo vníma, je pekné počasie. Hlavne, že nevie, čo sa s ňou práve deje. Ujo Karol sa zatiaľ poriadne vytrasie. Nároky on nemá veľké, môže byť tučná alebo malá. Večer si ju vezme k telke a potom hlavne aby dala nášho Karolskú ústavu. Aj keď nemá dobrú postavu, partnerku si určite vyberie. Žien je v ústave dostatok, na veľkonočný pondelok. Môže si užívať, až kým sa zoderie. Karol v ústave celkom inom, nazývajú ho nápravno-výchovný. Keďže sa na súde priznal k rôznym činom, dostal za rýchlo za hranice všetných dní. Trestaní nemajú nároky veľké, Karola si rýchlo obľúbili. Večer si ho berú k telke, aby si poriadne zajazdili. Nášho Karolskú ústavu, aj keď nemá dobrú postavu, partnerku si určite vyberie. Žien je v ústave dostatok, na veľkonočnú nedeľu. Môže si užívať, až kým sa zoderie. Nášho Karolskú ústavu, nášho Karolskú ústavu, nášho Karolskú ústavu, nášho Karolskú ústavu.